Krásny deň, vítam ťa vo výzve Ako prestať kričať na deti za 10 dní. Vážim si, že chceš vo svojom živote spraviť tento krok a budem sa snažiť ťa v tom čo najviac podporiť. Volám sa Jana Gottwaldová, skrz svoj projekt Šťastný rodič pomáham maminkám, hlavne malých detí, lepšie si s nimi porozumieť, bez kríku, trestov, vyhrážania. A to vďaka technikám rešpektujúcej komunikácie. A zažívať tak spokojnejšie, naplnenejšie rodičovstvo. Si tu pravdepodobne preto, že viac či menej často kričíš na deti a je ti to potom ľúto. Ale nevieš, ako inak s nimi, keď ťa neposlúchnú po dobrom, keď ťa ignorujú, či keď robia veci, ktoré im nechceš dovoliť. V tejto výzve ti odhalím, ako môžeš bez kriku a vyhrážania zvládnuť takéto náročné situácie s deťmi. A je možné, že už po 10 dňoch sa z teba stane viac trpezlivá mama. A do vášho vzťahu s deťmi sa dostane viac porozumenia. Každý deň očakávaj vo svojej e-mailovej schránke správu odo mňa s ďalším krokom na ceste k tvojmu cieľu, a to prestať kričať na deti. Bude ťa v nej čakať krátke video s lekciou a nejakou výzvou k akcii. A prečo od teba chcem, aby si spravil aj nejaký akčný krok v tejto výzve? Pretože ak si len prečítaš alebo pozrieš lekciu, síce sa dozvieš niečo nové, možno si niečo nové aj uvedomíš, ale zmena nenastane. K skutočnej zmene je potrebné robiť malé kroky po úplne novej, nevyšliapanej cestičke. Zo začiatku to po nej ide možno ťažko, ale každá výprava, každá ďalšia výprava bude znamenať menej a menej námahy. Tak poďme sa do toho hneď pustiť. Dnes ti chcem odovzdať prvé dôležité posolstvo. Mama, ktorá kričí na deti, nie je zlá. Je to mama v tej chvíli unavená, hladná, vyčerpaná, bezradná, bezmocná, nepodporená, frustrovaná, alebo všetko dohromady. V prvom rade sa začneme spolu na to kričanie na deti dívať z iného uhla. Krik je reakcia organizmu na ohrozenie. Môže ti to znieť vtipne, veď ako ťa ohrozuje malé dieťa. Ale na úrovni tvojej nervovej sústavy to tak funguje. Ak niekto opätovne prekračuje naše hranice, my nemáme naplnené naše potreby, náš organizmus vyhlási stav ohrozenia. A vtedy nie je schopný reagovať na podnety racionálne, ale naopak koná impulzívne. Chce jednoducho prežiť. V praxi to znamená, že síce sa ráno prebudíš s presvedčením, že všetko dieťaťu trpezlivo a po dobrom budeš vysvetľovať, ale ak sa po 10. napomenutí stále nechce obliecť, tak sa tvoje telo zaplaví stresovým hormónom. Spustí sa ti alarm a proste kričíš. Útočí tvoje telo, chce zastrašiť predátora. Ten predátor, to je to tvoje malé dieťa, ktoré ti nedovolí, aby si mohla začať naplňať svoje potreby a dostala tak svoje telo zase do rovnováhy. Tvoj krik ťa chráni. Neobviňuj sa zaňho. Nie je to tvoje zlyhanie. Ak sa budeš kúpať v pocitoch zlyhania, viny a hanby, menejcennosti, prilievaš len ďalšie stresové hormóny do svojho organizmu a brániš tým možnej zmene k lepšiemu. Hneď zajtra spolu urobíme prvý akčný krok k tejto zmene. Môžeš sa na ňo tešiť vo svojej schránke. Zatiaľ sa maj pekne.